Môžem vedieť, čo hovorí ten pes? Dnes je 8.2. útorok 2022. Ako vidíte, nachádzame sa pred budovou parlamentu Národnej rady. Krásna zem, čekajúci psi za plotom, vidli a cepi, jak polakeni, a ste mi ujebať. Za 800 eur si vás kúpia. Uvedomte si, že tu vlasti zradu, že tu, raz, dva, výpadok, raz, dva, tri, raz, dva, nejde. Slováci, sme tu? Áno! Vlasti zrada! Už sú tu aj nejaké príhovory. Jež by matka všetkých národov, preblahoslavená Panna Mária. To nie, každý sa to nerobí. Toto je na tých našich zradcov. Ale... Ak nebudú mať kutá policajti, tak ja mám zálohu. Ak dneska zradia poslanci a odhlasujú to, zradí. Pán Žilinka by mal vydať zapíkače na týchto zradcov. To hovno otvorilo hubu. Vedúci, my sme občania! Vedúci, my sme občania! Počúvaj, nie je to zavrý. On je vygumovaný. Môžem sa niečo spýtať? Nemôžem. Tak, Igor, občan sa nemôže svojho sluhu opýtať. Ale oni vôbec nevedia, čo sa tu deje. Čo to sú mladí chlapci. Generácia rozumných odešla. Se nás ohradili jak zvieratá. Jožko, ty došiel? Ten je pezinku. Ten bol pezinku. S Lavrincom. Nemám o čo prísť. A nebojím sa vám. Svetá Mária, Matka Božia, pro za nás rieši. Toto tu platíme celý život, dane! Ište nočo! Okupanci! Zrada! Toto je vaša služba národu, vy špine hlúce! Rusia! Naši slovanskí bratia! Putin! To je jediný muž, ktorý nevyvoláva vojny, tak. Ale snaží sa udržať mier. Samozrejme. Viete, prečo Američania odišli z Afganistanu? Poviem vám to. Áno, povedz. Pretože Číňania 80% ovládli Afganistanu. Budujú tam infraštruktúru, cesty, domy. Všetky zákazky dostali Číňania, tak Američania už tam nemajú čo vyrižovať. Tie drahé, jak sa to povie, litium alebo čo? Odneste toto do koša, aspoň niečo užitočné spravíte. Detvianský žandári hore gruňom plačú, že nemôžu chytiť očovského baču. A nehambite sa. Vojnu teraz musíme si Deutsche Bank mala financovať jednu ako 1000 miliard dolárov. Bol tam spravený. Kvadrilión, ale im na to prišli. No áno, prišli im na to. Na Slovensku máme 1 miliard rovo elektráne. Mochovce. A Jaslovské Bohunice. Stačí obyčajná raketa, alebo jedna bomba. A Slovensko neexistuje. Pán Ružinský není nový človek. A toto oni chcú, im to bude jedno. Je spojený so štátnou bezpečnosťou. Chceli by sme vám rozumieť. Neberú to v úvahu. Neviem, to sú stále len keci, same dokola. A ešte tam dajú Ružinského bývalého STB. No ja povedal si veľmi známy. Ja som volá Kristian Štigel, ale som aj Google Pasvrdok. Mám dva profily. Sa musíme zbaviť Európskej únii a pristúpiť k založeniu Slovanskej únie a slovanským národom. Že tým pádom vyzývam, ľudia sú silnejší ako kobylky. Vydržíme a zvyťazíme! Slovensko si vydáme! Čo tu pokračujeme?
Matovič, Kolár, Čaputová, Heger. To sú zločinci, konajte! Čelom zaď! Dankoju protiústavne inauguroval, lebo nebol ukončený volebný proces. Poďme tu! Poďme tu! Poďme parlament! Však to je občiansky parlament pre občanov. Som zúfalý z toho, že tanky a vojsko chcú na nás poslať. Žilinka! Žilinka! Svine Američané! Na ke spravím kávu aj pol decida. Potom nech idú domov. Je, budi! Potom vám to pošlem do mailu. Budete prikvapení. Máme zákon len preto, že nás a je vyhnal človeka, Slováka so slovenskou vlajkou. Tak si dajte americké! Hor ho, hor ho! Odkážte, odpíšte tej mojej materi. Odfotiť sa pome, daj fotku. Ne, ber, spravíme fotku z toho. A ja čo? A ja chcem. To je náš Harabinko! Donesli sme aj takúto preambulu Memoranda národa slovenského. To sme si vlastne zmyslali. Bojovať za svoje práva proti tej zmluve. Však to je vlastní zrada. Poďte aj na YouTube kanál Marek Vlacunčiak. Už máme na to, hej. Na čo? Takže... Uvedomte si, že naši psi a ja, že som pokud v parlamente.